chcela by som dať slovo, možno pár minút, Andrejovi Zmejčekovi. To je ten človek, ktorý sa zaujíma o krajanov. A ako sme na začiatku povedali, že hľadali sme veľa podkladov, aby sme ten projekt celkovo zvládli, a pretože ľudia sa zaujímajú. Aj na Slovensku sa zaujímajú a určite o tom nám povie viac. Ďakujem pekne, ja som tu vlastne bez nejakého väčšieho funkčného zástoja, ale pred 25 rokmi som bol vlastne zodpovedný za túto agendu zahraničných Slovákov alebo Slovákov žijúcich v zahraničí na ministerstve kultúry. Bola to vtedy taká veľmi problematická záležitosť, pretože to malo nejaké politické kontexty a bolo to veľmi také diskutované. Postupne transformovali ten dom zahraničných Slovákov nejakým spôsobom. A potom som sa snažil aj predtým vlastne tú agendu ako keby pred sebou nejakým spôsobom sa snažiť pozitívne k tomu pristupovať. A to, čo pani Skurotovou vlastne stále o tom hovoríme, že je výborné, čo inak tieto vstupy, to videli včera dnes chvíľočku, tak boli perfektné, že keď sa k tomu pristúpi akýmkoľvek spôsobom pozitívne, tak sa to dá vyriešiť. Ja som že na Ukrajinu nechodom predtým, teraz som na to spomínal, že bolo treba nie že knižky priniesť, to sme diplomatickou poštou, ale 2 traktory sme tam z Národného divadla, traktory prevážali nejaké kulisy, bolo treba traktory, no tak a zrazu sa to dalo. Bolo to čudné, ale dalo sa to potom, ja neviem. Dali sa vlastne robiť takmer zázraky, keď to trošičku tá verejná, alebo tá správa, alebo rezorty chceli. No a teraz vlastne to, čo školstvo, teraz vlastne aj tu pán predrečník vlastne školstvo evidentne s tým má vlastne veľmi dobre zámery. Teraz ja si myslím, že tam treba medzirezortne s kultúrou, troška s ministerstvom informatizácie, regionálneho rozvoja a potom samozrejme s úradom, ktorý to žiaľ zase nie je, napriek mojim hysterickým intervenciám, včera nepodarilo sa, ale to už ja neviem čo s tým. Ale v každom prípade si myslím, že keď bude takáto snaha, aj takéto vlastne aktivity, ako tu vlastne teraz tieto 2 dni zažívam, čo je pre mňa prekvapivé, že to takéto krásne niečo môže robiť, takýto kolektív, ako robíte s pani Kurotovou, tak je to úžasné. Takže ja sa budem snažiť tiež vám nejako pomôcť alebo tomuto celému a teda ďakujem pekne. Chcel som vlastne to len povedať, že som sám dojatý z toho, že takéto niečo môže prebehnúť.